Malá dychová hudba Rubín. Chlapci, teším sa, že vás opäť vidím u nás v kasíne. Vitajte. Ďakujeme. Aj my sme radi, že sme po dlhej dobe už sa objavili zase u vás v Novom meste v kasíne. No mali ste dosť dlhú prestávku, že? Kedy to bolo naposledy? Ani si celkom presne nespomínam. V septembri minulý rok. No, tak to už je dosť, to už bol najvyšší čas. Ale tak vy máte aj dôvod, keď ste sem prišli, že aby ste sa s niečím pochválili. Údajne máte, no, alebo chystáte už nové CDčko, je to pravda, Janko? Tak už je nachystané, už je spravené nové CDčko a už je dané do výroby a bude mať názov Skalickým rubínem. Je tam veľa ako nových pesničiek a dúfam, že sa bude všetkým tým poslucháčom aj televíznym divákom páčiť. No je veľmi pekné, nám sa páči. Uh-huh. A všetko ľudové piesne alebo je nejaké autorské? Ľudové, áno, ale chystáme ešte niečo také tanečné, ale to je ešte tajné. Aha, tak to budeme všetci tajiť, áno? Nepovieme ani slovo. A tá pieseň Rozdajte tatičku, čo bola v Zlatom šlágri, alebo teda je, ako sa jej darí a kto je autorom tejto piesne? Autorom máme jedného autora, ktorý nám robí slova, skladá, ale niekedy aj, ako myslím, aj hudbu robí. A volá sa Miroslav Záhorský. A ten nám spravil ako viacej tých sklad, máme tam ale 5 alebo koľko od neho. A ľúbi sa nám, jak to robí, takže si dávame od neho robiť aj skladby ďalšie. Áno. A teraz neviem, nemám celkom prehľad, že ako tá pieseň postúpila do semifinále, alebo ako sa jej darí v tom Zlatom šlágri? No, nepostúpili sme, no ale aj tak ďakujeme za hlase, ktoré nám dali. Uh-huh. A myslím, že ako na malú dechovečku je to dobré. Jasné. Prvej 50-ke sme skončili. Takže. Takže to je úspech. Ja si myslím, že ide o to, aby to ľudia chceli naživo počúvať, áno, a aby to brali. No tak nevždy je to v tej hitparáde nejaké také podstatné. Tak. Ale vždy je dôležité zúčastniť sa, áno? Áno. Tak sme sa aj snažili my, áno, aby sme sa zúčastnili, aby ľudia vedeli, že žijeme. Áno. Vidím, že teda ako muzikanti pracujete naplno, že stále niečo nové vytvárate a preto by som rada vedela, či máte čas aj na nejaké svoje záľuby. Čo, máte nejaké také záľuby? Ste volá, ktorý polovník, alebo rybár, alebo niečo také? No? Tak ja už tých záľub okrem muziky nemám, lebo už som na dôchode. No tak sa venujem tejto muzike len. A sem tam si niečo ešte tak urobím od kováckej práce, no, keď sa mi chce. Áno, áno, a to sa musí chcieť, áno. To sa musí chcieť. Lebo inak to nejde vtedy, keď to ide na silu. A za tie moje roky ja už som si toho odrobil moc. Tak fajn, tak treba už oddychovať teraz. A naozaj len hudba a tá drží človeka pri živote. A Janko? Máme jedného v kapele, ktorý je plovník. Mm-hmm. Ten momentálne tu nesedí s nami, no ale však hráva s nami pravidelne. Tak ten má, ako robí polovníka sen tam. Mm-hmm. Zajdeme k nemu na nejaký gulášek, alebo... Áno. Aj uvarí on, alebo... Áno, on varí, áno. Keď nás zavolá, tak zajdeme, no ale tak chystáme sa teraz k nemu. Budeme mať nejaké také gulaté výročie. No, v máji 20. tak uvidíme, čo nám nachystá. Necháme sa prekvapiť. Áno, a ty čo? Ty sa čomu tak venuješ, okrem hudby? Tak rodine doma, rodina. Áno. Trošku šport, tak neaktívne, ale... A aký šport napríklad? A futbal hlavne. Áno? Ešte chodíš hrávať futbal? Už ne. Mm-hmm. Len tak ako starí páni? Pozorujem vnukov, jak hrajú. Pandimi má. Ale hlavne muzika, no, hudba. A ja tak... mám ešte najväčšie záľuby, mám teraz doma dvoch vnúčkov, ktorý má 3,5 roka, roka pol skoro. A to je moja záľuba, keď večer dojdem z roboty. No a ty ťa teda vyšťavia, ako sa povie, na maximum, že? Áno, úplne, no. Áno, ale zase je to krásne dobíjanie energii, dobíjanie bateriek, tak není o čom hovoriť. Dobre, chlapci, ďakujem vám v tejto chvíli, že sme sa trošku porozprávali. Držím palce, aby teda to CDčko už čím skôr uzrelo svetlo sveta. No a tak poďme si ešte dať ďalšie dve vaše skladby. Vážení priatelia, malá dychová hudba Rubín. A aby sme sa trošičku zase rozbehli, tak je tam krásna polička, ktorá sa volá, že Zahorí, Zahorí, Zahorienky.